Dnes si ukážeme, ako používať šablóny z TikToku na iných sociálnych sieťach. Poďme na to. V mobilnom zariadení si otvoríme aplikáciu TikTok, nájdem nejakú šablónu, ktorá sa mi páči. Šablónu poznáte podľa toho, že tu budete mať logo CapCut a vedľa toho vyskúšať túto šablónu. Takže vyskúšame túto. Kliknem na túto možnosť. Otvára sa šablóna. Dám použiť šablónu v CapCute. CapCut musíte mať nainštalovaný, musíte byť prihlásení. A teraz dám použiť tento template. Dole mám napísané, koľko potrebujem fotografií do tejto šablóny vložiť. Zároveň mám možnosť zistiť, či môžem použiť len fotky alebo použiť aj videá. Čiže v tomto prípade môžem použiť fotky alebo živé fotky. Vyberiem si teda z knižnice fotografie. Vyberajte ich v tom poradí, v ktorom chcete, aby sa vám zobrazovali. Dávam Next. Šablóna sa spracuje. A tu už vidíte výsledný efekt. Ak nemáte platenú verziu, budete mať hore v rohu takéto malé logo CapCutu. Šablónu si vyexportujeme a nemusíme ju zdieľať na TikToku, ale môžeme ju uložiť do zariadenia. Môžeme si ho pustiť. Hotové video nájdete v galérii fotoaparátu a môžete ho použiť na akejkoľvek sieti. Verím, že sa vám tento návod páčil a sledujte aj ďalšie.